Je tu ďalší diel série Ron Go Quiz. Mám 5 životov, 14 nápoveď, 2x toľko bodov za správnu odpoveď, 23 úloh zdarma, takže keď tam bude 0, budem asi v polovičke. Pretože celkové je tu 50 úloh, ak sa nemýlim. Ktorá planéta je najbližšie k Slnku? Merkúr. Na Šumave pramení Vltava. Írsku prevláda angličtina. Jablko sa bude rozkladať. Jeden mesiac, že by. Jablko 16 dní. 16 dní. Prasa plus prasa je 42, takže jedno prasa bude 21. Vlk potom musí byť 50 a ovca musí byť 100. Prasa krát vlk, to je 5050 minus 2 ovce, to je 200, to je 850. Jeden riadok básne nazývame verš. Myokard srdečný sval. Cesta do pravek zeman. Rikočet rapodobná skvošu. Čo dať na miesto otáznika? Ako to brať tie čísla? 1001. Čo skúsiť súčet? To sa mi nejako nezdá. 3. 7, 9. Prvý stĺpec by bol 9. Druhý stĺpec 5, 7. Tretí stĺpec 8, 12. No tam to už nevyzerá byť nejaký vzor. Čo by to malo byť? Sčítať nejaké násobiť. 2, 3, 4. Lákalo by tu dať, že 5, 7. Toto 7, 5. 2, 3, 4. 5, 7. Sú to také 1, 2, 3, 4. 3, 2. 4, 3, 2. No lákalo by ma to 7, 5, no. Aj to tak asi bude. Kantaberské more, Atlantické. Neviem, či to nie je niekde pri Španielsku. Tak už musí to byť úplne dole, šeska. Londýnske oko je v Londýne. Pretty Woman, Julia Roberts. Aby sme dostali štvorec. Nejako. Aký štvorec trojkový. Trikrát tri. Toto jedno sem. To je problém, že ako si ten štvorec predstaviť. Dať.
Mám taký pocit, že dve alebo tri. Medzi dýchové nástroje nepatrí Flarinet, fagot, flauta, viola. Čo teraz? 7x2 je 14. 9x4 je 36. 9, 13, 13, minus 9 je 4. 7, 12, 7, 11. To nepasuje. Jedenáctka. 5, 6, 11, 21, z čoho? Násobenie 36, 30, horné vynásoby, dolné odčítať. A potom vydeliť. Horné vynásoby 14. 5 nepasuje. No. Čo by to tu mohlo byť? 5 plus 1 je 6. 6 a 6 je 12. 7 a 4 je 11. 9 a 2 je 11. Násobenie 36. Došitno násobenie 36. 5. Alebo ščíta 36, 6. Neviem. Zmeníme otázku. Toto by malo byť na dlhšie ščítať a na druhú ščítať a na tretiu nie. 3 na štvrtú, opačne 2 na štvrtú, 5 na koľkátu na druhú, takže dvojka tam musí byť. Petromas, Lady Gaga, alebo Ariana Grande z tých dvoch, tak dáme Lady Gaga. Ktoré číslo chýba tu? No, čo? Dvadsaťosem, dvadsaťdesať, štyridsaťšesť, štyridsaťosem. Násobiť 12 krát 8, 96, 24,
27, 14. Neviem opäť, ako mi tie číselné hlavolamy dneska nejdu. Neviem, či som toto niekedy aj vyriešil. Čo môžem s tými číslami robiť? Môžem ich odčítať. 16 minus 12 sú 4. 15 minus 13 je 2. 4, 2. 4, 2. Od mých spodných je 30 a 36. To nejako nedáva zmysel. Či to ani nevidíme na sobe, nie. Tiež neviem. Delenie nie. Tak čo iné? Vymeniť otázku. Toto. Takže ideme. Farba dresu 1. Kamene druhé. Motorka všetko zostáva. Sukňa 3. To máme tretiu. Motorka štvrtá. Neviem, či tu ešte nebolo niečo. 4. 1. 2. Tri, štyri. Vyzerá byť rovnaký. Vyzerá byť rovnaký, že by len štyri. San Francisco. Nobelová cena za literatúru Seifert. Večne zamrznutá pôda, na Morave tečie die, 14 úloh, zdarma ešte, autobatérie nevyhovujú krátke jazdy, rover, mal by som Veľká Británia. O kresťanoch, Quo Vadis. Švajčiarska mena je Frank. Statočné srdce Mel Gibson. No. Rovnaká farba zostáva. Rovnaká farba dáva bielu. Okrem tohoto konca. Tam to zostalo, to je zvláštne. Biela, biela, dala bielu až na konci. Ako sa z toho vysumáriť? V strede. Rovnaká farba biela, rôzna farba, rôzna... V strednom rade rôzna farba červené. Tak rôzna farba nám dá červené a rovnaká farba nám dá potom ako bielu. Takže by to bolo toto. Tu rovnaká farba dáva bielu. Dá mačku. Jachime hodil do odiek sobota. Francúzsko. Klavu od škaty. Zavinač znamená deleno. 66 deleno 6 je 11. Tu ich tuším, kde
10, farba 1. Nie, začneme od vrchu. Čiarka, určite nejaký oblak. To sú 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ešte by len 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, áno, 9. Fahrenheit Bradbury 451 Brazília Peru Lima Boris Godunov Puškin Pícha a predsudok Bretonsko-Francúzsko Franti Zdeněk Godla Brněnský drak Táto z tohoto nie, táto nie, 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 jeden, jeden. Ščítať, odčítať, vynásobiť. 8x0 je 0. Klasikom Barcelona Madrid Chorvátsko Jadranské more 50 Toto by mal byť Oldřich Lipský Karlštejn by som dal stredočeský. Gregor nebol. Arašidové maslo a džem. O 16, 21, 26, 31, 36, 139, 28. októbra 1918. Najväčšie letisko sveta Los Angeles alebo Atlanta. Atlanta. Dosť prekvapujúce. Nothing Hill. Že by tam bol to Julia Roberts. Najväčšie letisko v Atlante. Biblia. Pat. Tu dáme dokopy, to tam bude také veľké červené. Môže byť tento. Dnes je jednotka. David Koller Krištof. Koller Lucie. Koller Lucie. Koller Lucie. Násobiť. 6x8, 48.
Merkur. Taliansko nie je Tarn. Arno Adige Ada ide. Jedno o dva, o tri, o štyri, o päť, o šesť. 98. Menší, dal by som Ostrava alebo Ivančice. Ivančice. Menšík Ivančice. Som niekde v polovičke. Elsa a Anna, také mená sú mi známe. Moslim. Takže vták 1, toto 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pichá predsudok. To už bolo. Na druhú 25 minus 1 je 24. Jedna miliardina. Militisíc mikro. Nano. Nano. Asen. Fiktívna tieto 4 hviezdičky F-ko až Karlovarský o Janovi Husovi protóny a neutróny Tolstoj Takže stále dvojnásob Čína nesúsedí s Koreou, áno, s Ruskom, áno. Kazachstanom asi, áno, tak asi s Uzbekistanom nie. No keď to dáme dokopy. Červená. Myslím, že to bude niektorá z týchto modrých. Takže keď dáme červenú navrch, tak oproti bude táto. A modrá by to mohla byť. Štvorka? Nie. Peťka. Tá vedľa. Červená, čierna, modrá. Tri životy. No, neviem, či nestratím ďalší. Som to počítal veľakrát, ale často sa tu mýlim. Takže jeden veľký, druhý takto. A potom už môžem ešte iba pomalých. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Z druhej strany 6, to je dokopy 12. No. Ešte môže byť tento jeden, aj z druhej strany jeden. Môže byť takto, takto, to sú 4. 16, 12 a 4 je 16. Sú ešte nejaké? Som dal tento, tento. Tento, tento. A ešte tento maličký. Takže 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 18 skúsime. 20. 16 iba. 6 a 6 je 12. To beriem. Jeden veľký tu.
Veľký tu. 13, 14, 15, 16, 17, 18. No s tým nemôžem súhlasiť, že 16, 2 životy. Žitkovská bohynie, poslanecká, až 200. Senát 81 by bola. Dobre, ovplyvnenie skončilo. No môžeme získať toto, chcem v 30 úlohách. Falko je z Rakúska. Ešte jedno. Tomto troška je to ináč, toto nemôže byť. Toto nemôže byť, toto by aj mohlo, štvorka. Dobre. Aspoň, že som dvojnásobku získal. Prezident republiky je vrchný veliteľ, Amerika 1492. ESO. Levinská Clinton, detektívne prípady prvého oddelenia, to je z Nemecka, Whitney Houston, Kevin Costner, blížim sa k životom, tichá voda, tichá voda. Tomáš Klus, Tomáš Klus. Báječná letná, účastníci, kafe a cigárko. Mravec, dal by som 6. To by malo na mravce stačiť. O 16, o 24, o 32, o 40, o 48, to bude 172. Dobre, teraz je dôležitá vec, získanie životov. Ťažká, no. Obložník, tento biely. Nie je tu. Dobre, takže ačku je niečo iné. Panamský 14, keď začala prvá svetová vojna. Dalaj Lama, ešte dve. Amazonka a posledná. Hymna, že by to bolo toto, záchran tyž. No dobre, pre istotu som použil nápovedu. Dobre, to hádam už dojdem do konca. Nebol Gregor, to už bolo. 5x6 je 30, 5x2 je 10, 1. Indonézia, nepatrí tam Ceylon. Tam leží Sri Lanka. Najkračšiu so Slovenskom. Gréci. 990. 900 dáme CM. XC. Ktorá časť do mňa chýba tu. 1 a 2 sú 3. 2 a 1 sú 3. Že by to bolo tiež tak. Trojka, čiže C-čko. Mao Tse-tung, Čína. 7,24. 42. Sčítať horné to je 57. Dolné je zatia 37. Z 20 by to bolo tiež 57. Ideme naskôr na rohy, takže
trojku vyhadzujeme na uši. Uši 5 zostáva 1, 2, 4, 6. 6 nemá tam to v ústach, tu je teda z toho málo, zostáva 2, 4. Chvost zlý, takže dvojka. Filipíny, Manila. Quentin Tarantino, bo štvorici po pici. Bývalý prezident USA. Chelsea. Zmiešané bojové umenia. Prvý prezident Slovenskej republiky. Šuster, že by bol prvý. Alebo Kováč. Kováč asi. Takže tento by som tam potrebujem také niečo dlhé, že by toto bečko, trojuholník, to by nešlo tam. Toto keď to otočím, na prvý pohľad mi tam nepasuje nič, takže Ačko, takéto niečo. Nie, Bčko, trojuholník, Bčko nie, Cčko. Cčko možno áno. Literatúra Seifert. Musí sa vrátiť. 32, 41, 53, 59, 70, 78, 82, 95, 100, 4 krát 2 je 8. 9 minus 3 sa rovná 6. Môžem urobiť z toho trojku a urobiť plusku, 3 plus 3 je 6, takže 1. Mexika, Aztekovia. Najväčšia planéta Jupitera. Fyzické hardware. Baltický, Moravský kraj, Lanči, Taliansko, dvakrát 8 je 16, to mi moc nepomôže. Posledná číslice 9, 12, 14, asi tam ide niečo. Tak keď to ščítame prvý riadok, 80, 100, 190, 194, 202, že by prvý riadok bol. A druhý riadok, 140, 150, 157, 172, o 30 menej. Toto všem nebude viac k cieľu. Niečo iné tu je. Ale čo? 8 krát 1, nie 8. 8 krát 8 je 64. Krát 1 je 8, 8 krát 2 je 16. To nie. 28, 81. 8 krát 8 je 64. 81, treba pripočítať 12. Neviem, či som to aj niekedy už nevedel toto.
že ako dostať to tretie číslo. Po stĺpcoch 8, 14, 15, 23. Stĺpce sa mi nejako nezdajú. Sčítať 10, takže tu mám veľké čísla, tu mám malé. Čo to môže byť? 8 minus 1 je 7, 6, 8 plus 1 je 9, teda. Neviem, koľko mám času, málo. 24, prečo neviem. Búda je tu. Ačko. Dobre, ešte 5 úloh. Predstavená upadka. Dám dokopy, tam bude žlté, modré a zelený trojuholník. Žlté, modré. Žlté, modré. Peťka. Dobre, ešte 4. 8. Architekt. Fleming. Štvorec 4, to je po česky, modré, Karel Arazi, Tomáš Töpfer, španielsko-pirenejský, skok do diaľky cez bolný, skok do diaľky sa mi nejako nepáči. 1400, to je 15. Šiktanec. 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 Peter Kostka. Šiktanec a Arazím. Nosos, Grécko. Počet pavúkov. Ideme po pavúčinách. 1, 2, 3, 4. To je ako spoločná. Musím si zapamätať, že už som zarátal. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Arašidy. Podzemnica olejná. Dobre, spokojnosť, som sa dostal na akú úroveň, na zlatú, do platinovej mi chýba 102 bodov.